Veličná každoročne usporadúva folklórne slávnosti Dolnej Oravy spojené s jarmokom a nebolo tomu inak ani tento rok. Uplynula nedeľa prilákala obyvateľov Veličnej na 12. folklórne slávnosti Dolnej Oravy. Miestne pódium privítalo folklórne súbory, solistov a ľudovú hudbu nielen z obcí Dolnej Oravy, ale aj z poľského Živca, ktoré tu prezentovali svoje umenie. Čo ponúka veličenský jarmok návštevníkom? Tradičný veličianský jarmok ponúka návštevníkom najmä možnosť ponoriť sa do minulosti. Je tu možnosť vidieť tradície, remeslá, zvyky, ako to bolo v minulosti. Tradičný veličianský jarmok si kladie za cieľ verejne prezentovať oravských ľudových tvorcov a umožniť im predaj ich originálnych výrobkov. Tkám od malička, pretože moja mamka tkávala plátno, koberce. Ako dlho vám trvá odkať takúto gobelínu? No viete čo? Tamto biele, čo vidíte, tú nevestu, pol roka. Folklórne slávnosti sú zamerané predovšetkým na oživovanie a propagáciu tradičnej ľudovej kultúry z oblasti, kde sa niekedy bohatá, pestrá a živá ľudová kultúra vytráca vplyvom mestskej kultúry a súčasného spôsobu života. Jedným zo zámerom je i propagácia kultúry jednej z najstarších oravských obcí Veličnej, ako i susedných obcí. Myslím si, že dnešný 18. ročník tradičného veličnianského jarmoku nám vyšiel podľa predstav. Účasť súborov bola naozaj bohatá oproti minulým rokom. Myslím si, že aj počasie nám vyšlo a divákov prišlo naozaj neúrekom. Čo ich mohlo obohatiť sú najmä folklórne skupiny z Polska, ale taktiež domáca folklórna skupina Studnička. Súboru Charita sa venujeme od svojej ranej mladosti, viedli nás tomu rodičia a preto sa snažíme dodržiavať tradície aj naďalej. Čo sa vám najviac páči? Sme prišli, začínajú Veličani účinkovať a zatiaľ nevieme. Čo sa vám to najviac páči? Lanského roku sa mi najlepšie páčili tí chlapci z tej Hornej Oravy, tí harmonikári. Hej. To je ten zlatý klinec pre súčasnú dobu, pre mládež, aby sa tohto lapili a postupovali v tých šľapajách, ako sme to robili my.